Uplynulé dni rokovali poslanci na mimoriadnom zastupiteľstve o problematike všeobecne záväzného nariadenia mesta Námestova o obmedzení hazardných hier. Hovorilo sa aj o kúpe nehnuteľnosti rozostávaného objektu polikliniky a priľahlých pozemkov. Na podnet poslanca Zanovita sa stretli zástupcovia mesta, aby rokovali aj o vydanom nariadení. V decembri minulého roku bola možnosť zrušiť hazardné automaty s tým, že tento zákaz mal platiť od apríla až do konca júna. Situácia prijatého všeobecne záväzného nariadenia sa zmenila na základe hroziaceho súdneho sporu. A keď teda, čo som si dal nejaké analýzy spraviť a ten proces, keď som teda sledoval, ako to vlastne bolo príjmané, tak oni napadli zverejnenie na internetovej stránke, že to nebolo druhýkrát. Potom tam tá zmena tej textácie, no ale proste ako je paragraf kľukatý, tak aj na tieto veci majú rôzni právnici, rôzny názor. Hovorím, nechcem komplikovať život vedenia mesta, musel sa chodiť na nejaké súdy a vlastne naťahovať sa teda cez nejakých zástupcov právnych a dohadovať sa, takže zároveň na tie 3 mesiace som jednoducho zvážil, že to nestojí toto nejaké takéto komplikácie, nakoľko ten stav končí 30.6. a potom musí byť aj ten nanovo, ak by to občania nejakým spôsobom petíciou vyjadrili, čiže toto v podstate má nejak tá. Toto boli nejaké moje teda úvahy a na základe toho som vlastne podal aj teda ten návrh na zrušenie VZN. Ďalšie všeobecne záväzné nariadenie, ktoré by zrušilo hazardné hry, musí byť prijaté v legislatívnej norme na základe petície občanov. V druhom bode sa rokovalo o kúpe nehnuteľnosti polikliniky, ako aj o súťaži, ktorá bola vypísaná na predaj pozemkov nad jestvujúcimi parkoviskami. Čo sa týka polikliniky, zmluva o prevode ešte nie je podpísaná. Vyšší územný celok Žilinského samosprávneho kraja schválil predaj za 1 euro. Potrebuje však uznesenie od mesta. Poslanci preto rokovali hlavne o možnostiach využitia, ako aj o prístupovej ceste a priľahlých pozemkoch. Postup je taký, Ľudská to schválila, prijala uznesenie. Veď chcú od nás nejakých, to by potom do zmluvy dali nejakých 1500 eur, čo znalecky a biometráky, hej. Ale chcú od nás uznesenie, že to berieme. Hej. Čiže my vlastne také isté uznesenie, ako oni dali, de facto my musíme schváliť na novo, že kupujeme tieto konkrétne parcely a stavby. Na to, aby sme to mohli schváliť, je to osobitný zretel, aj my to musíme vyvesiť tých 15 dní. Hej, takže dneska o tom hlasovať nemôžeme, ale ak sa dohodneme, že bereme, tak ja to zverejním a na aprílovom zastupiteľstve by sme schválili uznesenie, Vúcka pripraví zmluvu a môže dôjsť k prevodu. Druhý je ten prístupový pozemok. My sme si stiahli z internetu, z Vúcky, podmienky tej súťaže, jedná sa o priamy predaj, to znamená, Vúcka to ocenila a ide to priamo predávať niekomu. Ten priamy predaj sa musí zverejniť tých 15 dní, oni to zverejnili a pri tom predaji sa píše, že v prípade, že príde v prípade, ak budú vyhlasovateľovi predložené najmenej 2 ponuky, spĺňajúce kritériá priamého predaja, tento uskutoční elektronickú aukciu na výber víťazného uchádzača. To znamená, ak chceme zabojovať o ten vedlejší pozemok, dneska by sme mali schváliť kúpu priamým predajom uchádzača o to, o ten pozemok, nejakú cenu tam dať. Podľa toho by mali potom vyhlásiť, Vúcka by mala vyhlásiť tú dražbu a potom by sa malo licitovať o ten samostatný pozemok. My by sme mali, dobre, pán Kogrov, my by sme mali ako, ja zmenie povedať tak ako, že pokiaľ sa nám neumožní ten prístup, ako som ukazoval, že keď tam pôjdete, tak tam je vyslovene vidno, tak tá hlina je tak ako, by som vyspadovaná na tie mechanizmy, pokiaľ nedostaneme toto len, ten je tu trošku problém, že tá súťaž už vypísaná a ten pozemok zasahuje aj po túto cestu, čo spomínam. Je to znamená, že neviem, ako sa to dá zmanéžovať. To znamená, že neviem, no. Ak to nedostaneme my, ak to nevyhráme tú súťaž, tak v podstate my by sme mali aj tú kúpu ako nejakým spôsobom obmedziť týmto, pretože na čo nám ten skelet bude, keď nebude prístup?
Ja by som v prvom rade v tom štádiu videl zabojovať o ten vedľajší pozemok. To je priorita teraz. A tam sú obrovské možnosti budovania. Keby sa to, pán primátor, aj neudialo za našej éry, hej, tak tá stavba sa dá zafixovať, zastabilizovať, hej, a je tam perspektíva do budúcna, aby mohli treba z tých ďalší pokračovať. Prítomní nakoniec chválili kúpu pozemku formou prihlásenia sa do súťaže. O využití skeletu budú ešte rokovať. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.